Na Slovensku sú niektoré miesta, na ktoré sa ľudia veľmi radi vracajú. Ale nehovorím len o turistoch, ale myslím aj ľudí, ktorí v mladosti odišli za prácou do veľkých miest alebo do zahraničia. Tu na Liptov sa nakoniec na starosť aj tak vrátia. Liptov je veľmi zaujímavá lokalita, atraktívna pre turistov. Takže keď si tu kúpite nehnuteľnosť, máte viac možností využitia. Či už je to trvalé bývanie, alebo komerčné využitie pre nájom. A to priamo v centre cestovného ruchu. Rodinný dom, ktorý si teraz ukážeme, sa nachádza priamo v starom centre obce Ivachnová pri rieke Vách. A je to len kúsok od akvaparku Bešeňová, ktorý sa nachádza tu za mňou. Obec Ivachnová približne so 760 obyvateľmi má perfektnú občiansku vybavenosť a ešte lepšiu strategickú polohu. Hneď vedľa obce je diaľnica D1, hlavný ťah smer Vysoké Tatry s medzinárodným letiskom Poprad. Ideme si pozrieť rodinný dom s príslušenstvom a pozemkom o celkovej výmere 664 m². Rodinný dom má v dosahu všetky inžinierské siete. Elektrina, voda, kanalizácia aj plyn. Na pozemku sa nachádzajú stavby rodinný dom, garáž, letná kuchynka s altánkom a kôlňou, hospodárska budova Humno.